sa volám Recording 69, Škola boli tam bomby, lebo neviem prečo, lebo oni chcú byť doma, ale ja som videl jedného typka, ktorý dával bomby do tej školy, toto si robím zo srandy. Dajte mi 1 milión tých peňazí, nožnice vám odstrihnem tie robuxy na dvojmo, aby už neboli, lebo mám 279 tých kašov, lebo mi to vôbec nevadí, lebo mám takú TES-u a Lambambo, lebo ja sa volám taký jeden veľký youtuber, a to takto tetka robí si nič, lebo ja viem aspoň robiť peniaze. Nice boy, peniaze, lebo a tá najmenšia myš to vybuchuje, lebo ja viem, ako že to funguje. Tesla je taká pekná, lebo ja viem, má takú peknú farbu a je taký pekný model, lebo sa mi páči a nožnice sa mi nepáčia. Hej, fotky sú také dobré, lebo ja ich poznám. Lebo ty vieš, čo máš zo spomienok. A vieš, čo si natočil napríklad cez prázdniny. Lebo áno, máš pero napríklad. Lebo napríklad máš tú najmenšiu myš na svete a ti výborne funguje. A ja mám rád veci, ktoré mi fungujú a ja ľúbim rozbíjať veci, lebo niekto by mohol mi dať aspoň 100 000 alebo 1 milión robuxov, lebo ja mám rád házem a toto čo je. Poďme do shopu sa kúknúť, čo tu je. Very big sign, prečo je to také drahé, lebo ja tu robím gridičko. Lebo ja som tu a nič nerobím, lebo ja mám rád robuxy, lebo ja mám rád peniaze, lebo ja mám rád svetiace myši a ja mám rád také veľké notebooky a ja mám rád také rýchle notebooky, lebo ja mám rád také rýchle, lebo ja sa volám Recording, lebo som volám sa Recording, ktorý má aj 632 odoberateľov a má tak 714 videí Bom, ide, čaute. Now uploading, now complete.